Minulé leto som našla ponuku. Cardo, Národné dobrovoľnícke centrum, hľadalo človeka, ktorý by išiel na 3 mesiace s kamerou do Sarajeva. To mi stačilo. Náplň projektu bola zároveň nápadne podobná tomu, čomu som sa profesne venovala niekoľko rokov. Mojou prácou bolo vytvoriť krátke filmy, videá a fotografie, ktoré by prezentovali témy a projekty, ktorým sa venuje organizácia Vaša práva v Bosne a Hercegovine. Mina! Organizácia poskytuje bezplatnú právnu pomoc najmä ľuďom bez štátnej príslušnosti, menšinám, utečencom a podobne. V Bosne som ako dobrovoľníčka strávila 3 mesiace. A tu ma vidíte, ako sedím na kopci nad Sarajevom. Natočila som sa zámerne počas môjho dobrovoľníckeho pobytu, keď som sa dozvedela, že by bolo fajn, ak by som o tomto pobyte urobila krátke video. Sarajevo vnímam ako krásne, no zranené mesto. Mesto, ktoré mi poskytlo množstvo inšpirácií, ale aj smutných obrazov. And is there some song about war in Sarajevo? Ako se zlo dogodi, ako me noćas pogodi, ja neću od smrti umrijeti, ja ću umrijeti od ljubavi. Ja neću od smrti umrijeti, ja ću umrijeti od ljubavi. Pri práci na tomto videu som sa zamyslela, čo pre mňa vlastne znamená dobrovoľníctvo. Ja pôsobím ako dobrovoľník v tom, čo viem a čo ma aj naozaj baví. Využívam teda svoje vedomosti a skúsenosti na prácu pre rôzne iné organizácie a projekty, ktorým aj osobne verím. A zároveň sa z toho aj veľa naučím. A tak som prišla aj do Sarajeva. Moji kolegovia v organizácii Vaša práva boli právnici. V sarajevskej pobočke to častokrát vyzeralo takto. Pri mojej práci som ale strávila mnoho času mimo kanceláriu. Vďaka filmovaniu som stretla množstvo zaujímavých ľudí, mohla som viac komunikovať v bosančine a popri tom všetkom som sa venovala práci, ktorú som si už dávno vybrala a ktorá ma nesmierne baví a naplňa. Hajde, navrň. Co ste čom? Mnohí ľudia dobrovoľničia v rámci svojej profesie. Vedia tak, čo môžu organizácii ponúknuť, v čom sú dobrí a takáto práca ich náplňa, aj keď nie je platená. Dobrovoľníctvo je super pri získavaní nových skúseností, kontaktov a zároveň má častokrát aj relevantné miesto vo vašom životopise. Beganović Lavić, Bosna i Hercegovina. Bravo, majstore. Izvoli, Lucko. Valis Beganović. Ja osobne dobrovoľničím často. Niektoré dobrovoľnícke projekty sa časom pretransformovali do platených projektov. Puno slikaš. Ak zvažujete, že sa dáte na dráhu dobrovoľníka a mala by som vám dať nejaké rady, povedala by som, že je dôležité vybrať si správne organizáciu, projekt alebo tému, ktorá vás zaujíma. Keď to bude niečo, čo vás naozaj fascinuje, o čom chcete vedieť viac alebo sa v tom zlepšiť, bude vás vaša dobrovoľná práca naplňať a baviť. A určite sa naučíte veľmi veľa.